V jednej pradávnej džungli žil malý dinosaurus Dinoško, ktorý sa už cítil veľký a silný. Už nechcel nosiť plienky ako bábätko, ale chcel sa naučiť niečo úplne nové – chodiť na nočník. Jedného dňa mu mama priniesla malý farebný nočník. Toto je tvoj špeciálny nočník, Dinoško, povedala mama. Keď budeš cítiť, že potrebuješ ísť, povedz to mame alebo ockovi a pôjdeme spolu. Dinoško skúšal a skúšal, ale občas sa mu to nepodarilo včas. Niekedy bol smutný, inokedy nahnevaný, ale mama mu vždy hovorila, to je v poriadku, Dinoško. Každý sa učí. Dôležité je skúšať a neprestávať. Som na teba hrdá. A tak Dinoško každý deň trénoval a vždy, keď sa mu to podarilo, zatlieskal mu jeho plyšový kamarát Puf. Postupne, deň čo deň, sa Dinoško učil, že je už veľký dinosaurus, ktorý zvládne každú novú výzvu.